Chlapci, máme pre vás novinku. Mastnú novinku? Supermastnú. Hovorí sa veľkú. No, v tomto prípade mastnú. Dobre, kašlite na pravopis, čo je to? Vyhrali sme v lotérii jackpot. Aha, tak už chápem tú mastnú novinku. Fakt? Ale nie. OK, tak ideme na výlet? K moru? Do Japonska, tam je to super. Tokio je živé, namakané. Mhm. Tak viem, máme permanentky na Slován. Čo si blázon na tie čakačka 10 000 rokov. Čo ty vieš? Možno je otcov na zozname, odkedy si sa narodil. Mhm. Tak potom je to jedno. Ale nie, nie, ani to nie. Kúpili ste chatu v Tatrách? Super. Mohol by som tam niekedy zájsť? Sám? Sám? Dobre, tak s frajerkou. Veď nemáš frajerku. No, tak s hociakou babou, to je jedno. Nie, nie je to ani chata. Dobre, tak nás nenaťahujte, čo je to? Už viem, druhé auto. No konečne. Kabriolet? Ha, určite, po šatko. Ale nie, nie, ani auto, ani loto, ani chata. Tak bazén? Hej? Chlapci, nie je to ani bazén, je to 1000-krát lepšie, ako si vôbec dokážete predstaviť. Super. Čo je to? Čo je to? Pšt. Andrea je tehotná. No nie je to úžasné? Tešíte sa však? Andrea? Áno. Naša Andrejka čaká bábetko. Ja som z toho taká šťastná. Samko, podaš mi sol. To je čo, Sami? To teda hej.